Toto je Jill. Tá, čo ti dala kopačky? Nikto mi nedal kopačky. Prepáč, a čo má s ňou byť? Len sa na to pozri. Dobre, je zlatá, vysoká, široké plecia. Bože môj! Vítaj v Matrixe. Tak, Jill je... Áno. A ty a Jill ste... Vždy, keď sme mohli. A mama je... Práve v tomto momente. Svätá Matka Božia! Prečo tak kričíte? Chod spať. Uvedomuješ si, čo to znamená? Áno. Spal som so ženou, ktorá chcela byť mužom. Alebo spal som s mužom v ženskom tele. Alebo, a toto je odteraz názov môjho životopisu, mama a ja sme švagrovia. Prepáč, ale mohli by sme to teraz nechať tak a rozobrať, aký to bude mať dopad na našu mamu. Dielo je už dokonané. Už nám ostáva len piť, kým mozgové centrum myšlienkových pochodov nezomrie. Charlie, vnímaj ma. Ja nie som gej. Pre Kristové rany, Charlie, toto nie je o tebe. Mám rád muzikály. Možno som celé tie roky chorobne naháňal ženy, lebo som si musel niečo kompenzovať. Myslel som si to. Čo? Súhlasím s tebou. Čo si chcel počuť? Povedz mi, že sa nemôže stať, aby niekto z nás, hoci kto, povedal žene, s ktorou spal ocko.